Šéfredaktori väčšiny relevantných médií odmietli útoky Igora Matoviča na novinárov. Matovič nazýva novinárov progresívnymi fašistami. Ich kritiku prirovnáva k fašistickej totalite a seba k obetiam holokaustu. Matovič pripomenul, že aj Hitler mal novinárov, ktorí ho podporovali, a naznačuje, že v súčasnosti akoby novinári tiež pracovali pre niekoho podobného. Hitler vyvraždil milióny ľudí pre ich pôvod a presvedčenie. Matovič nie je obeť ani človek v ohrození života. Je to iba ďalší politik, ktorý nezvláda službu verejnosti a klame. Uvádzajú šéfredaktori vo vyhlásení a pokračujú, citujem: nebudeme mlčať, neboli sme ticho, keď na nás útočil Mečiar a Fico. Nebudeme ticho, ani keď to opakuje Matovič. Prepáčte, ak tejto téme nemôžem nič povedať, lebo mi odišiel signál. Ale aby sme Matovičovi nekrivdili, on vie byť niekedy veľmi milý a vie aj odpúšťať. Lebo... Marian sa zamýšľal, kedy. Napríklad na novinárov, hoci bol veľmi nahnevaný, sa milo na nich usmial a povedal: odpúšťam vám, vy svine fašistické. Sa už naozaj novinárom ospravedlnil, ale ako povedal, iba tým poctivým. Iba tým poctivým. Ja som novinár od 82. roku, takže už pomaly 400... Pardon. 40 rokov, to len 400 mi tak prípada. Ale čo by som sa nerad dožil, že by ma pán Matovič označil za poctivého novinára. Takú hanbu zažiť nechcem. No, správne, že relevantné médiá, teda všetky tri, tí dve, koľko im máme, sa ospravedlnili. Je to dobré. Ale ja len som šokovaný, že dokonca ešte aj my tu, v tejto inteligentnej spoločnosti, sa venujeme tomu, že kto je psychicky viac narušený, kto má problém s poruchou osobnosti, namiesto iných zaujímavých dôležitých vecí, ako nás zo chvíľku čakajú. Viete, celé Slovensko bolo zapojené do ultimáta. To bolo ako ten japonský film Gamera kontra Gauss. Viete, no. Tak katastrofické, ako Godzilla. Keď príde proste takto sa... A všetci sa tomu venujú, celé Slovensko. Preto ja si myslím, že to je reality show a nie politika, toto už naozaj. A dokonca ja som navrhol voľné pokračovanie, ospravedlňujem sa všetkým dámam, aj citlivým pánom, že poviem jedno neslušné slovo, ale predávam teraz, uvidím, ktorá televízia zaplatí tých 150 000 eur za nápad, že voľné pokračovanie pečie celé Slovensko, bude p***e celé Slovensko. Prepáčte. Páčil sa... Viem si predstaviť tie koláče. Samo Marec tiež mal ten istý postreh, čo aj Milan, že naozaj ako keby sme celá krajina pracovali na kolektívnej terapii pre jedného človeka. A výsledok je taký, že on sa nemení, ale stav celej krajiny sa zhoršuje. Výsledok je taký smutný, Tomáš. Ja len chcem povedať, že mne sa zase páčilo to, že ja myslím, že my musíme vždycky dať čas. On akože vždy tak vystrelí, vždy príde s nejakým nápadom, aj teraz po tej tragickej nehode. Ešte ani neodniesli odtiaľ tie tela a on už išiel zhabávať auta všetkým, ktorí pijú. A teraz vlastne to isté sa stalo, že najprv niečo on novinár povedal, potom stretnime sa, sadnime si za okrúhly stôl, poďme sa porozprávať. Tuším, zvolal okrúhly stôl na tému sloboda a zodpovednosť médií. A mne sa strašne páči to, že keď niekto z mocenskej pozície, pod politika, ide si sadnúť s novinármi, aby ich vyškolil, ako treba písať, ja si myslím, že toto sme tu už raz mali. A trvalo to veľmi dlho a dvakrát. Nedali sa tie noviny veľmi čítať vtedy. Takže ja budem radšej, keď sa takéto okrúhle stoly radšej organizovať nebudú.